No je Matúšek a vítam vás pri ďalšom videu z Minecraftu. Ako vidíte, sme na serveri YouTube a môžem vám povedať, že hral som trolinku na kamerou, minoval som a nič som nenašiel, iba 4 irony a cobblestone. No takže v tomto dieli budeme hrať opäť Survival, nie je to nič načítované, čítovať sa nedá, nie je to prepnuté, nemám žiadne cheaty, ak sa povie. Takže budeme opäť minovať, už som pri bedrocku a stále nič som nenašiel. Takže ja to budem minovať tak, že ja keď niečo nájdem, tak ja to budem strihať, keď budem kopať. A mám to vymyslené tak, že tu je hlavná žila, taká krátka. No, ona bude dlhšia, stále pôjdu malé 2 bloky, takže nejak. Tak pôjdu žily jakby. Toto je hlavná a toto sú vedľajšie. A tak bude to branch mine, tu mám uhlie, toho mám dosť. No takže, ja budem, ono to bude vystrhnuté, keď budem kopať a keď na niečo narazím, tak vám to ukážem. Takže ja tu kopnem pár blokov. No, takže ja to vám strihnem. Dia! Mega, super. Takže našli sme diamanty. Sú tu 3 zatiaľ, vidím. Ja ich obkopem, že koľko sú. Dúfam, že budú veľa. Takže máme na isto na diamantový krompáč, ale ja chcem si vytvoriť enchanting. Je to enchantable, takže vyzerajú tu, že je viac. To asi nejaký jackpot. Čo? Toľko veľa dia. Mega. Ja to obkopem. Čím rýchlejšie. Ja keď to bude mať obkopané, tak vám to ukážem, takže strihám. No takže už to mám. To asi sú 2 jakby spojky, lebo sú tu strašne ich je veľa, takže poďme vykopať. Ja si tu najprv jeden vykopem. Aj XP, damn. A tu uvidíme, takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 14 dia to bol, čo za jackpot? Damn. Máme 14 diamantov, takže vyjde nám to meč, krompáč, potom ešte 2 diamanty, to máme 5, 7. Však my budeme mať veľa diamantov. Neverím, ja som naozaj nič nečítoval. Lebo jak by som mohol čítať, keď žiadne prostriedky nemám, ani neviem, jak sa čítuje, ani čo. Ale to vrajže sa dokáže vygenerovať až 3 spojky diamantov. Takže my ideme si vykraftiť pár vecí. Takže, ale 2 diamanty si chcem nechať na enchanting. Chcem vykraftiť si dia meč, krompáč a tak. No takže dia meč, krompáč, lopatka nám ide tiež a enchanting. A možno, že keby sme počítali dobre, no tak nám čas preto nám nevyjde. Ale vyšlo by nám ešte na nejaké boty alebo na niečo. Takže otvoríme si. No, ideme craftiť, takže zoberieme si sticky. Inak, spravil som si ešte 2 čestky, táto je na drevo, táto je na cobblestone. No a zoberieme si sticky, takže nemáme sticky, tak budeme plenky. Keď už máme plenky, tak vykraftíme sticky. No, takže dia meč,
Ja si tu odložím do česky 2 dia. Na ten dia mesh, dia chrome. Takže dia mesh, dia chrome. Dia sekierka. Dia lopatka. A ešte jeden dia chrome. No takže máme na enchanting a máme jeden diamantový meč, dve diamantové krompáče, jednu sekírku, jednu lopatku. No takže my si odložíme tieto veci. Takže toto sem. Tu si rovno odložím aj tieto veci, aby som ich mal uložené. Tam tie 2 diamanty premiestním sem. Už nám chýba len obsidián. Takže super, našli sme diamanty. Ideme ešte ťažiť, trošku poťažíme. Super, dia, haha. Tu chcem dať schodíky, lebo dole, tu napravo dám schodíky asi, lebo dole sa ide rýchlo a hore pomaly. No takže ideme kopať ešte, že či niečo nenájdeme. Videl som raz video, že jeden našiel až 15 diamantov. Je možné, že si to načítoval, ale ja neviem, ale až 15 diamantov vraj, že sa mu vygenerovalo. Podľa mňa možné to nie je, len 2 statky sa najviac podľa mňa dá nájsť. Jeden statok by mal mať tak okolo 4, 5, 6 diamantov. Najväčší jeden Minecraft povedal, že najväčší jeden stat, proste jeden bol. Keď nájdete diamanty, tak ja som našiel teraz 14 diamantov a to vychádza, že sú jakby 2 statky. Statok je tak 6-7 diamantov. Ale nájde sa tak, že som našiel aj, ale keď som hral za kamerou, ale nie na tomto servere, inom, som našiel 1 diamant a našiel som aj 5 diamantov, takže je to náhodné, ale nečakal som, že nájdeme za 7 minút, hoci ja som tu majnoval možno potadiaľ, ale za to, som odkopal, nájdeme 14 diamantov. No takže toto sa mi zdá, že je už 7 alebo 8, 7, nie, hej, 7. A dneska by som chcel vydať ešte, dneska je piatok, 7. aj 8. diel z Minecraftu. Takže dúfam, že sa na neho tešíte a chcem ešte dať ukážku na hru Real Racing 3, ale ona je na mobile. Ja ju mám stiahnutú, je to dobrá hra, môžem vám poradiť, že dáme si na dvere, no. Vyspinkáme sa, no a to bylo pre toto video všetko. Lúči sa s vami Matúšek a teraz s diamantovým mečom. Čakajte. A čavé, sú!